Ako som prišiel o 100 000 eurový zisk? Dnes vám poviem príbeh o mojom najdrahšom školnom živote. V začiatkoch svojej kariéry som zastupoval klienta, ktorý chcel kúpiť jeden väčší pozemok pri jednom okresnom meste. Pozemok bol úplne super. V územnom pláne, siete boli v blízkosti, cesty boli vyporiadané. Kde bol však háčik, bol to, že tam bolo niekoľko spolupodielníkov. No a ako to už býva zvykom, spolupodielníci boli rozdelení na dva tábory. Zhrniem to, v skratke, dostali sme sa na veľmi príjemnú cenu. Naozaj, cena bola úplne super. Každý iný kupujúci by to zobral. Investor chcel však cenu stlačiť ešte nižšie, čo sa mi vo finále aj podarilo. Avšak tá cena bola už tak nízka, že chcelo dávať zmysel jednému zo spolupodielníkov, ktorý využil svoje predkupné právo a všetkých ostatných skúpil. A investorovi ostali iba oči preplač. Teraz ponaučenie, prečo to hovorím. Posledné roky doba prijala hlavne kupujúcim, kedy si mohli dovoliť, aj si dovolili zjednávať si každú nehnuteľnosť a aj zjednávali. Zjednávali dokonca aj také nehnuteľnosti, kde tá cena bola naozaj férová, možno aj nižšia, ako bol aktuálne trh. Dajte si veľký pozor do budúcna, aby ste kvôli pár tisícom neprišli o vaše vysnívané bývanie alebo skvelú investičnú príležitosť.